Veru fajnový nápad tie knižvočky, či? Tak ti poviem, brat, nenormálna vec ti to je, ale tu máš 20 eur, pôjdeme na Štrbské, presu dáme kávu. Ale ja kávu nepijem, v noci potom nespím. Ale vieš, ja si to tú knižvočku predplatím. Nie, brat. Silnie veci sú tam. Ej, veď sa neondej. Tá 2 knižky len mám. Neobanuješ. Ale vieš, urobíme dotlač. Tá, dávaj. Rímše. O anieloch, umelé oplodnenie, rozvedení katolíci. Tá, jak ešte dám zázraky. Dávaj keľňu, ne? Tá neberujem to vytáhnuť. Vem si kolečko, ty inžinír. Koho to tie montorky? Kúkaj na Batmana, co tam robí? Môže hľadať ministrantov. Šrácu. A ty si kto? Bosko. Don Bosko. A to nevieš, že je zakázané lepiť plagáty? Nesranduj, brat. A kto zná čítať? Ja vím čítať. Tá, poď. Jak sa voláš? Mišo Rúa. Z Michaľan? Ja sú ze Skalice. Skalica. Táto neznám, kde je. Za Prešporkem na Trnavu a doleva. Znáš co? Ty zaješ môj nástupca. Vydavateľstvo Don Bosko prináša vám novú edíciu Viera do vrecka. Objednať si ju môžete na internete alebo u Salesiánov. Parádne čítaš.